Na prípravu dvojfarebného cheesecakeu budeme potrebovať 750 g hrudkovitého tvarohu, 4 vajíčka, 2 až 3 polievkové lyžice kakaa, 330 g bieleho alebo gréckeho jogurtu, 3 polievkové lyžice práškového cukru, 80 g zmäknutého masla, pár kvapiek vanilkovej arómy, 2 vanilkové pudingy, 2 vanilkové cukry a konzervu broskýň. Tvarok zmiešame s vanilkovým cukrom. Pridáme 3 lyžice polievkové práškového cukru. Pridáme vanilkový puding, 2 kusy. Pár kvapiek vanilkovej arómy. Pridáme biely jogurt. Pridáme zmäknuté maslo, 80 g. Pridáme 4 vajíčka. Tyčovým mixerom všetko zmixujeme až do hladkej hmoty. Cesto sme si rozdelili na polovicu a do druhej polovice cesta pridáme kakao na prifarbenie. Po lyžiciach budeme pridávať teraz dvojfarebné cesto. Na záver pridáme ovocie. Koláč dáme piecť na 20 minút pri 175 stupňoch a potom teplotu znížime na 150 stupňov a pečieme ďalších 20 až 25 minút.